mene Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Amen. Bratia a sestry, chceme sa stíšiť na chvíľu pri Božom slove, ktoré máme napísané v Lukášovom evanjeliu v 12. kapitole vo veršoch 35. až 40. Majte bedrá opásané a sviece horiace a buďte podobní ľuďom, ktorí si očakávajú Pána, kedy sa vráti zo svadby, aby mu hneď otvorili len čo príde a zaklope. Blahoslavení sluhovia, ktorých Pán, keď príde, nájde bdieť. Amen, hovorím vám, že sa opáše, posadí ich a pristúpiac, bude im posluhovať. A keby prišiel o druhej stráži alebo o tretej a nájde ich bdieť, blahoslavení sú. Uvedomte si, keby hospodár vedel, ktorú hodinu príde zlodej, iste by bdel a nedal by sa mu vlámať do domu. Aj vy buďte pripravení, lebo syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. To sú slova Biblie. Náš život na zemi sa pohybuje medzi prvým a druhým príchodom Pána Ježiša. Ak je prvý príchod Kristov pre nás východiskom, druhý jeho príchod je cieľom našej životnej cesty. Je dôležité, aby sme mali správny cieľ a aby sme tento cieľ nikdy nestratili zo zreteľa. Každým dňom svojho života sa približujeme k tomuto cieľu. Kráčame v ústrety prichádzajúcemu Pánovi. Preto náš život má byť stálou prípravou na jeho príchod. Táto príprava nepozostáva iba zo zbožného uvažovania o Pánovi, hoci je to potrebné. Ona nepozostáva ani len z modlitieb a návštevy chrámu, hoci bez nich sa veriaci nezaobíde. Táto príprava sa musí dokazovať a prejavovať v našom každodennom živote bdelosťou, vernosťou a vytrvalosťou v konaní našich každodenných prác a povinností. Pristavme sa dnes pri slove bdieť, bdelosť. Bdieť sa vypláca. To si uvedomujeme, keď vyprevádzame deti či vnúčata z domu, keď sa dáme za volant, keď vnímame zodpovednosť a náročnosť úloh či povinnosti, keď vieme, že za to, čo konáme, nás očakáva odmena alebo trest. Výzva bdieť platí aj v duchovnom živote. Veľkosť človeka spočíva v tom, že je vždy pripravený postaviť sa pred Boha sudcu. Dag Hammarskjöld, bývalý generálny tajomník OSN, ktorý zahynul pri leteckom nešťastí, mal zásadu byť vždy pripravený na všetko. Jeho spolupracovníci a blízky vedeli a videli, že v čo veril, to aj žil. Kresťan vie, že je na ceste do večnosti. Bdie ten, kto je prezieravý a rozoznáva dobro od zla, pravdu od lži, svetlo od tmy, cnosť od neresti. Bdie ten, kto v pokore si denne spýtuje svedomie, či plnil Božiu vôľu
vo vzťahu k Bohu a k blížnym. Dáva pozor na svoje myšlienky a predstavy, lebo vie, že všetko začína v mysli a v srdci človeka. Bdelosť je vážnou požiadavkou duchovného života a pritom jednou z najťažších. Sú chvíle, keď nie je ťažké uvedomovať si Božiu prítomnosť, človek ako keby ju cítil. Medzi ne patria sviatky, dojímavé slávnosti, konfirmácia, čas po večeri Pánovej, ale napríklad aj náhla smrť drahého človeka. Vtedy si uvedomujeme existenciu Boha, vlastnú dušu či večný život. Vtedy vznikajú krásne a silné predsavzatia. Zlo sa nám protiví, priťahuje nás modlitba a konanie dobra. Ale časom dojmy a zážitky vyprchajú, nadšenie opadne a život ide v starých koľajach. Zabudne sa na predsavzatia Boha, dušu, večnosť, spásu. A dôležitými sa stanú bežné záležitosti. Všetci máme k tomu sklon. Asi nikto nejde priamo k Bohu bez toho, aby nezakolísal, nezastal, či dokonca nevrátil sa späť. Čo sa v našom živote vyskytuje častejšie? Napredovanie alebo pády? Či sa po každom páde zdvihneme a rýchlo spamätáme? Rozhodujúci bude posledný okamih života. Stav duše. Vo večnosti sa už nič nemôže zmeniť. Na veky ostaneme v takom stave, akom sme tam prišli. Mal 24 rokov. Hovorili o ňom, že pri svojom nadaní a vedomostiach má pred sebou skvelú budúcnosť. Bol si toho vedomý. O 10:00 ako čerstvý absolvent vysokej školy preberal červený diplom. Na 16:00 si naplánoval svadbu na úrade. Na ceste domov havaroval. Smrť si na 14. hodinu nenaplánoval. A preto bdelosť je vzácna cnosť. Kresťan by sa nemal báť stretnutia so svojím Bohom. Bdelý život mu v tom pomôže. Vždy máme byť pripravení na Pánov príchod, lebo príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáme. Amen. Pomodlíme sa. Pane, Ty poznáš všetky naše cesty. Vieš, že chceme kráčať Tvojimi cestami, ale nie vždy na nich zostávame, lebo prichádzajú rôzne pokušenia, ktoré nás z tejto cesty chcú odviesť. Prosíme ťa, pomôž nám byť bdelými, aby sme vytrvali pri Tvojej pravde. Veď nás cez nebezpečenstva tohto sveta, cez zvody a nástrahy, aby sme sa nestratili, ale víťazili a tak mohli raz vojsť do Tvojej slávy. Amen.
jsme v duši mám, můj Pán. Vždy srdce se mi utíší, keď při tebe jsem a v těch. Yeah.